Keď už ste spomenuli našich susedov, ako pokračujú spoločné projekty v rámci cezhraničnej spolupráce? Dnes máme byť právom na čo hrdí, pretože za 8 mesiacov máme čerpanie Interreg projektov, teda projektov so susednými samosprávami z okolitých krajín na úrovni 40%. Máme celkovo v výzvach 70% samotnej alokácie. To znamená, že prihraničné samosprávy veria spolupráci s partnermi z Poľska, z Maďarska, z Čiech, z Rakúska a vedia, že sa do spoločných integrovaných projektov oplatí ísť. A to je ďalšia vec. Ak sa bavíme o integrovaných projektoch, tak musíme začať skloňovať na Slovensku cezhraničné funkčné územia. Ľudia v Trenčianskom kraji a v susedných krajoch Českej republiky nemajú žiadnu jazykovú bariéru. Možno majú aj rodinné väzby, majú spoločnú históriu. Teda tým ľuďom je úplne ukradnuté svojím spôsobom, či robia na Slovensku alebo robia v Čechách, ale chcú mať jedno územie, ktoré bude kompaktné. To isté platí Slovensko, Maďarsko, Slovensko, Poľsko. A toto je tá ďalšia devíza, do ktorej teraz ideme aj v rámci programov Interreg, ale potom, čo je naša ambícia aj v rámci novej agendy mestského rozvoja, začať Slovensko formovať z hľadiska regiónov aj na tom, aby sme vyslali signál k okolitým krajinám, poďme si spoločne budovať cezhraničné funkčné územia.